chytiť na skalnej stene. Heuréka, mám to! A kedy by to mohlo byť hotové? No, to už je horšie, pán McDuck. Obávam sa, že až popoludní. Nazval som ho Zlatý kondor, pretože sa veľmi nápadne podobá tomu horskému vtákovi. Pre pána Jána, kto sa má v tých ciferníkoch vyznať? Nepoznáte niekoho, kto vie na tom lietať? Teda, poznám jedného takého hlúpeho, chcem povedať šikovného pilota, ktorý je toho schopný. Varile, nie ten... Áno, triskáč, mekač. Pomoc! SOS! Nefunguje riadenie! Vyskač, mekač, vyskač. Nemáš žiadnu nádej. Čo? Triskáč, mekač má vyskočiť nikdy! Pri skákaní sa mi dvíha žalúdok! Čajro, to nedopadne dobre. Viete, nebol to zlý chlapík. Zlý pilot možno, ale v žiadnom prípade nie zlý chlapík. Čajro, aha. Koniec dobrý, všetko dobré. Že vraj potrebujete pilota na nový typ lietadla. Potrebujem pilota, nie samovraha. Žiadne strachy, dokážem havarovať na všetkom, čo má krídla. Čiže mám zaplatenú životnú poistku. Je mi ľúto, chlapci, ale pre vás by to bolo príliš nebezpečné. Pomohli by sme ti, strýko Držgroš. Telegram, pane. Pozrite, ste skvelí chlapci. Ale sľúbil som vášmu strýkovi Donaldovi, že vás nevystavím žiadnemu nebezpečenstvu. A čo, ak budeš potrebovať ešte niekoho okrem triskáča? Zdá sa, že som ho už našiel. Váš strýko Donald je v Paname a dostal 3 dní voľna. Tak, ty si chceš vziať so sebou aj strýka Donalda? To teda nie je fér. Mrzí ma to, ale je to tak lepšie. Nerozlúčime sa. Tak dobre, ale budete mi chýbať? A vy sa mi o nich postarajte. Buďte bezobá, pán McDuck. Len aby sme sa nepostarali my o ňu. Pod nami je panamský prieplav. A tam je Donaldova loď. Už by mal byť na odchode. Aha, práve na palube. Mazar, vyletí vtáčik. Prepáčte, pane. Nechcel som. Áno, je to Donald. Môžeme si ho vyzdvihnúť a ísť ďalej. Ako si želáte, pán McDuck? Ale nie takto. Máte veľké šťastie, že už odchádzate, plavčík. Áno, pane. Budete sa hlásiť presne o 72 hodín, lebo z vás vytrasiem dušu, jasné? 72 hodín, presne od teraz. Ten mal ale naponáhlo. Nechaj ma, čo sú to za prosté nápady, pusti ma. Ahoj, Donald. Strýko Držgroš. Čo to bol za nápad? Čo si opitý, sama? Čo sa mu stalo s hlasom? Chytil som ho vari za krk, či čo? Ešte si zo mňa bude aj uťahovať, takú ti zavesím, že... Upokoj sa, Donald. No tak, to je triskáč, môj pilot. A teraz sa pripútaj. To chlapca to nejako zobralo. Myslím, že sme na mieste, pán McDuck. Áno, je to jediná hora, na ktorej je pevnosť. Pokúste sa nájsť vhodné miesto na pristácie. Čo sa to robí? Chce vedieť, čo sa to robí. Čo hovorí? Chce vedieť, čo sa to robí. To je ten drzý horský vietor. Aj, nefunguje riadenie.